Dámy a páni, zmrazenie ruského majetku je krádež. Doslova lúpež. Môžete si tu hľadať tisíce výhovoriek, ale ak niekomu ukradnete majetok a vy ste Rusom ukradli ich majetok, tak to robíte to, čo robia zlodeji. A ja to absolútne odmietam. Navyše pýtam sa, či ste mali potrebu kradnúť cudzie majetky, keď Spojené štáty americké viedli nevyprovokovanú agresívnu vojnu proti Iraku. Kradli ste majetky Američanov, keď NATO bombardovalo Belehrad a keď protiprávne odtrhlo Kosovo od Srbska. A pýtam sa aj dnes, budete kradnúť majetky Izraelčanov za to, že páchajú genocídu na palestínskom národe? Prosím, spamätajte sa a prestaňte liať miliardy a zbrane do Ukrajiny. Miliardy potrebujú chudobní Európania, tak prestaňte dokola riešiť len Ukrajincov. Je to nefér voči našim vlastným občanom. Tie vaše sankcie proti Rusku nefungujú. Bol som pred pár dňami v Moskve a videl som na vlastné oči, ako Rusko prekvitá. Jediné, čo môže priniesť mier, je dialóg s Ruskom. Nie krádeže, nie zbrane, nie ďalší mŕtvi Ukrajinci, ale dialóg a rešpekt. A ja budem do Ruska chodiť aj naďalej, lebo na rozdiel od vás neverím vo vojnu, ale verím rovnako ako Slováci v mier. Ďakujem pekne za otázku, ale nepočul som preklad presne, ale trvám na tom, že áno, ide o krádež, pokiaľ kradneme ruské majetky a som presvedčený, že jediný spôsob, ako zabezpečiť, aby Ukrajinci neumierali, je prestať s expanziou NATO, prestať s rusofóbiou, prestať s nenávisťou proti ruskému národu. A presne toto chceme my Slováci. Dialóg s ruskou stranou. A áno, k tomu patrí aj vďaka za to, že nás oslobodili od fašizmu v druhej svetovej vojne. A patrí k tomu áno aj ospravedlnenie za to, že tu prijímame rasistické, militaristické a nenávistné deklarácie. Ďakujem pekne. Vážený pán poslanec, bol som na 80. výročí Univerzity MGIMO, svetoslávnej diplomatickej škole, a prednášal som veľmi múdrym a šikovným ruským, slovenským a ďalším študentom z celého sveta. Chodil som po Moskve, bol som dokonca v obchodoch a neuveríte, majú tam práčky. Tvrdili tu západní propagandisti, vraj ich kradnú na ukrajinskom fronte. Nie, oni tam majú aj práčky, aj ladničky, aj auta, majú tam všetko. 3,5% rast očakáva ruská strana tento rok. Nemecká ekonomika klesne o 0,2%. Tak sa pýtam, v koho záujme sú tieto sankcie? V záujme Ruska alebo v záujme Európy? Pán kolega, ste veľmi, ale veľmi pomýlení.